Jednou vetou vás poprosím, naozaj je to človek, ktorý bol medzinárodne hľadaný, stíhaný za extrémizmus. Poznáme internet je plný jeho videí, kde teda používa nacistické heslá a tak ďalej. Čiže dvomi vetami a posuňme sa ďalej, lebo toto nie je téma dnes. Nie, ja tu nebudem komentovať pána Bombica, ja okomentujem jednou vetou, pretože to spájanie s republikou. Republika je štandardná politická strana, ktorá sa zúčastňuje volieb a v našom politickom systéme zatiaľ nebol dôvod na to, aby ju niekto zo zákona zrušil. Ak sa to stane za to, že má podľa opozícia pána Šimečku nejaké neonacistické možno ciele podľa toho hodnotenia, ako to vidí on. Naše zákony rozhodnú... Vy to tak nevidíte? Nie, lebo naše zákony rozhodnú o tom, či môže sa uchádzať o dôveru, alebo nemôže. Má nejaký počet voličov, ktorí navolili ich poslancov do Europarlamentu. Poďme späť k téme dnešnej debaty, aby sa ľudia niečo dozvedeli. Len sú tu strany, ktoré sa pasujú do polohy nejakých morálnych etalónov. Myslím si, že ste mali obaja už priestor k tomuto sa vyjadriť. Poďme aspoň stručne k tomu zahraničnému smerovaniu. Pán Šimečka, prosím. Po tom stretnutí u prezidenta k zahraničnej politike tento týždeň tam bol ten záver jasný. Všetci vlastne lídri deklarovali, ktorí boli zúčastnení, že nikto nemá cieľ vystúpiť z Európskej únie či z NATO. Dokonca teda Európska komisia neeviduje nejaké žiadne náznaky, že by Slovensko zvažovalo vystúpenie a tvrdí, že medzi komisiou a vládou je produktívna spolupráca. Je na mieste tvrdiť, že Robert Fico pripravuje pôdu na vystúpenie z únie? Absolútne jednoznačne. A hneď vám vysvetlím aj tie dôvody.